Tak toto bolo príjemné pestrenie dňa. A my sa ideme pozrieť na podobnú atrakciu, ktorá sa nachádza za lesy. Postavili tam maják a drevené molo pri Malom Dunaji. Vážení priatelia, nachádzame sa v zálesí pri Malom Dunaji a je tu nová atrakcia Moulo a maják. Tak tu ideme čeknúť. Dobrý prístup do vody. Vyzerá to, že je to tu všetko vybudované na novo. Bratislava zálesie. Tomášov. Tu myslím spúšťali tie lode a pôjdu až do Jelky, ktorá je netuším kde. To na spodku je Jahodná. A ďalšia časť potom nižší tok ide až do Kolárova. Jelka, takže tu je Jelka. Tu vychádzali z Tomášova, tadiaľto, údajne 20 km po vode a tu je Jelka. Zdravím vás, kam až idete? Do Jelky. Do Jelky. Asi. Áno, ja som sniper. Dobrý deň.
No, sem sa dá si vplávať s loďou. Majú to tu vymyslené. Dobrý deň. Prepáčte, poznáte to tu? Aha. Prepáčte, je tam niekde lodenica alebo niečo také? Nevieme. Nie. Aha. Ďakujem. Malo by sa byť, my sme na internete videli. Videl som tam, že bufet. Tak sme nevedeli čítať na tú stranu. My tam tiež sa snažíme poslapať. Aha, okej, okay, dobre, díky moc.